Cashback program od Ultima je revolučný produkt na kryptotrhu, ktorý umožňuje používateľom Ultima nakupovať darčekové karty z hlavných globálnych trhov, ako sú Amazon, Megamarch, Flipkart a ďalšie, s maximálnymi výhodami. Cashback program je integrovaný do hlavného produktu DeFi-u. Zaplatením za účasť produktu na rozdelení sa automaticky stávate účastníkmi cashback programu. Ako to funguje? 1. Vyberiete si a zaplatíte za balík, ktorý zahŕňa licenciu, zmluvu a body cashback. 2. Príjmite rozdelenia do peňaženky a začnite si nárokovať denné odmeny z blockchainu. 3. Cashback body sa pripíšu na váš zostatok na webovej stránke Ultima Cashback. Počet bodov je určený cenou vybraného balíka. V súčasnosti sa 1 euro rovná 1 bod cashback. Napríklad, ak balík stojí 1100 eur, získate 1100 bodov cashback. 4. Nazbierané body môžeš minúť na jedinečnom trhovisku Ultima Store a získať poukážky z najväčších svetových trhovísk. Cashback program je odvážnym krokom pre projekt, lebo nikto predtým nič také neurobil. Hlavným cieľom zavedenia cashback bodov je spropagovať Ultimu a zvýšiť používanie kryptomien v reálnom svete. Poukážky Ultima Store otvárajú dvere do sveta výhodných a neobmedzených nákupov. Trhoviska zastúpené v obchode Ultima ponúkajú milióny položiek, od potravín až po letenky a auta. Okrem toho sa zoznam partnerských obchodov neustále rozširuje a poskytuje užívateľom z celého sveta úplnú slobodu výberu. Takže cashback program rieši jeden z kľúčových cieľov spoločnosti Ultima, aby bol token čo najužitočnejší pre masové prijatie a riešenie skutočných každodenných víziev každého jednotlivca. Predstav si, že zarábaš zo spájania a zároveň si užívaš maximálne výhody na základných každodenných produktoch. Táto ponuka je príliš dobrá na to, aby sme ju vynechali. Ultima Store je viac ako len trhovisko. Je to nové chápanie nakupovania. Je to výhoda a potešenie z nákupného procesu. Je to príležitosť kúpiť si nielen to, čo si môžeš dovoliť, ale aj to, o čom si vždy sníval. Pretože s cashbackom sú nákupy oveľa výhodnejšie. Získaj spájajúce balíčky a odmeny v Ultime a nakupuj výhodne s poukážkami z obchodu Ultima. Prajeme ti úspešné nakupovanie.